Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Ďalší medzinárodný literárny úspech si na svoje konto pripísal spisovateľ Jozef Banáš. Jeho esej 7 slovenských smútkov vyšla paralelne v nemeckom vydavateľstve Ibidem Verlag Stuttgart a v New Yorkskom vydavateľstve Columbia University Press Banáš pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky objasnil, že jeho esej je súčasťou výberu šiestich európskych esejistov, ktorý zostavila profesorka Joset Ber z univerzity v Cirichu pod názvom 7 smrteľných hriechov. Spoločnou témou esejí je kritika nedostatku etiky a racionalizmu v súčasnej spoločnosti, približuje Banáš. Slovenský spisovateľ sa tak dostal do spoločnosti autorov ako sú Jabar Morady, Pavle Krzmanovič, Peter Tomás Hill, Katarzyna Subotický a Joset Ber, švajčiarska zostavovateľka výberu, ktorý prezentuje rôznorodé pohľady na široké spektrum tém so zámerom otvoriť diskusiu o etike, vede, skepticizme a pokritectve. Komentovala pre tlačovú agentúru Slovenskej republiky dôvod, prečo do projektu oslovila práve Banáša. Svet sa dostal do zvláštnej situácie, staré osvedčené pravidlá a zákony už neplatia. Politici sa viac ako o svojich občanov starajú o seba, hovorí profesor Kaber. Priznáva, že pozná Banášove podľa jej slov originálne názory na politiku. Sám bol politikom je pre mňa značkou kvality, nenadarmo je váš najprekladanejší autor. Jeho esej o Slovensku je navyše vtipná, plná humoru a sarkazmov. Som presvedčená, že v každom, kto si ju v Európe a v USA prečíta, vzbudí sympatie k Slovensku, zhodnotila Josef Ber, ktorá vydala niekoľko kníh a štúdií o československých, českých, slovenských, bulharských, ruských a macedónskych dejinách, politickom myslení a politike.